Predvedieme si profesionálny krtkovací stroj Ropump, manuálny, s veľmi silným sacím efektom, vhodný, alebo jeho účinok je zhruba 10 metrov v rúre. Pred saním odporúčame na 10 sekúnd pustiť vodu a následne potom vykonávať sací účinok. V dodávke nájdete dva adaptéry, jeden veľký, druhý menší. Podľa obťažnosti čistiaceho účinku adaptéry vlastne vsúvame na prístroj. Tieto prístroje môžeme použiť na sprchovacie kúty, WC, rôzne odtoky, je funkčný, mobilný, bez špirál a podľa môjho názoru veľmi prospešný kdekoľvek